Opatrenia pre vysoké teploty prijali nemocnice aj záchranky v Bratislave. Nechýba medzi nimi zatienenie izieb, pitný režim či klimatizácia. Vyplýva to z vyjadrení, ktoré poskytli Univerzitná nemocnica Bratislava, záchranná zdravotná služba i Národný ústav detských chorôb a Národný ústav srdcových a cievnych chorôb v Bratislave. Hlavné mesto pripúšťa zmenu všeobecne záväzného nariadenia o dani za ubytovanie. Týkať sa má však len vysokoškolských internátov a rozšírenia okruhu osôb oslobodených od dane. Magistrát potvrdil diskusiu na túto tému s Univerzitou Komenského v Bratislave, ktorá poukázala na dôsledky zvýšenia sadzby dane v internátoch Mlyny. Súkromná spoločnosť BPS Park plánuje využiť všetky dostupné právne prostriedky na ochranu svojich práv. Hlavné mesto však trvá na neplatnosti zmluv a parkovacie miesta v Starom meste preberá do svojej správy. Od 31. júla sa majú stať súčasťou novej zóny regulovaného parkovania Centrum Panenská. Projekt rekonštrukcie a nadstavby budovy základnej školy v Rusovciach sa skomplikoval. Dôvodom je odstúpenie dodávateľa, kvôli čomu môže mestská časť prísť o eurofondy. Podľa starostu Rusoviec Radovana Jenčíka však podnikli všetky kroky, aby stavbu stihli dokončiť do konca roku 2023 a neprišli tak o spomínané eurofondy. Jednou z investičných priorít na najbližšie roky bude pre mestskú časť Rača vybudovanie pobytových zariadení opatrovateľskej služby tzv. Rodinného typu s kapacitou do 12 klientov. Samospráva chce aj takto reagovať na demografický vývoj a postupne zvyšujúci sa dopyt seniorov odkázaných na celodennú starostlivosť. Karlova Ves pripomína, že fontány neslúžia na kúpanie. Voda z nich nie je vhodná ani na osvieženie, keďže je chemicky upravovaná. Úlohou fontán je najmä ochladiť a zvlhčiť okolitý vzduch. Mestská časť zároveň apeluje, aby obyvatelia, najmä deti, nehádzali do fontána cudzie predmety, ktoré by ich mohli poškodiť. V Bratislavskom kraji sa nachádza takmer 1200 kilometrov značených cyklotrás. Z údajov automatických sčítačov cyklistov, ktoré zaznamenali dáta od 1. januára do 30. júna, vyplýva, že najvyťaženejšou cyklotrasou v kraji je Viedenská cesta. Veľkej obľúbe sa dlhodobo teší aj cyklomost Slobody, ktorý vedie ponad rieku Moravu a spája Devínsku Novú Ves s rakúskym zámkom Schlosshof.